Ako vie ublížiť kyberšikana? Chcem vám predstaviť príbeh kyberšikany z pohľadu mňa, jednej pubertiačky. A ja som sa spočiatku smiala na iných spolužiačkách, ako vyzerajú, ako sa maľujú, ako sa obliekajú. Mala som v našej triede pár kamošiek a pár ďalších v iných triedach. No mám aj nejaké nepriateľky. Hovoria a píšu o mne, že som hlúpa, hoci mám celkom dobré známky. Že sa správam ako decko, lebo niekedy mám slzy v očiach. Keď niečo odfotím mojim mobilom, hneď začnú šíriť klebety, že som ich fotila a že ich určite dávam na web. Ale to nie je pravda. Som na rôznych portáloch, aj ja si čítam a pozerám videá a fotky a práve tak som prišla na to, že aj mňa ohovárajú. Asi mám múdru mamu, keď mi zakázala chodiť na rôzne weby. No ale my deti sme zvedavé, jasné, že nás najviac láka to, čo máme zakázané. Ešte nepremýšľame nad tým, ako nám informácie z internetu môžu ublížiť. A tak som postupne prišla o kamošky, lebo uverili klebetám. Zistila som, že o mne píšu veľmi škaredé veci. Ako sa dá brániť, keď o vás napíšu niečo nepravdivé a uveria tomu všetci v triede? Tak už 3 mesiace musím premýšľať nad tým, prečo sa kamošky so mnou raz kamarátia a inokedy nie. Čítať správy, ktoré píšu o mne. Strašné a nepríjemné veci. Keď už bolo toho na mňa priveľa, išla som v škole za našou triednou a vyrozprávala som jej všetko, čo ma trápi. Tá ma spojila s ďalšou učiteľkou, ktorá rieši takéto problémy na škole. Mám teraz na výber rôzne možnosti. Alebo nad tým mávnem rukou, alebo sa stretneme všetky spolužiačky, ktorých sa to týka a spoločne s učiteľkou si to skúsime vysvetliť. Alebo to môžem riešiť s mojou maminou a mamou tých dievčat, ktoré si na nás vymýšľajú nepravdy. Môžem tiež zmazať všetky portály, kde si čítam správy, ale to je ťažké, pretože tam mám nejaké iné kamošky. Skúsim nájsť odvahu a stretnúť sa s partiou báb, ktoré tie správy vymýšľajú a šíria, ale veľmi neverím, že to pomôže. Premýšľali ste niekedy nad tým, aké je to hrozné, ak sa neviete brániť? Ďakujem všetkým, ktorí ma napriek tomu podporujú a pomáhajú mi. A ja, učiteľka, ktorá som s touto žiačkou riešila, navrhujem a zvažujem najlepšie riešenia. Som bútľavou vrbou a premýšľam, kde sa stala chyba. Čo si o tom myslíte vy, rodičia školopovinných detí? Uvedomujete si, že mobil sa stáva v rukách vašich detí veľmi silnou zbraňou, ktorá dokáže zničiť pokoj, dobrú náladu, kamarátstva a psychiku tých, ktorí sa nevedia brániť. Otvorte si niekedy mobily vašich detí a pozrite sa, s kým a o čom si píšu. Možno zistíte hrozné veci.